Ahojte priatelia. Rok ubehol ako voda a nová sezóna nezadržateľne klope na dvere. No a pri tejto príležitosti by sme vám opäť radi predstavili množstvo noviniek, ktoré sme si pre vás pripravili. Jednou z noviniek je aj to, že tento rok vás videom nebudem sprevádzať sám, ale pomôžu mi s tým kolegovia, ktorých sme si do videa pozvali. Feederovými novinkami vás prevedie dlhoročný český reprezentant vo feederi Jakub Šabata. Sekciou prívlače vás bude sprevádzať špecialista na lov dravých rýb Kamil Kryžo. No a v oblasti kapráriny vám novinky s radosťou predstavím ja. Som presvedčený o tom, že sa máte na čo tešiť, tak sa pohodlne usaďte a poďme na to. Najvýraznejšou novinkou medzi kaprárskými prútmi je nová generácia prútov Corsa Black s označením Corsa Black Nero. Základom tohto modelu sú osvedčené, rokmi testované blanky, ktoré boli použité aj pri prvej generácii. Tentokrát sme však pridali aj nové varianty, a to konkrétne pri dĺžke 270, kde pribudla dvojlibrová verzia, a pri dĺžke 300 cm, kde pribudla 2,25 librová verzia. Prúd je navrhnutý vo veľmi elegantnom čiernom dizajne, pričom blank je vybavený obľúbenými kačkovými očkami a bolo tu použité naše vlastné XY sedlo. Na samotnej rukoveti sa nachádza veľmi pekný pattern pozostávajúci z prvkov loga Corsa Black a koniec rukovete je vybavený šrinkovou penou s rozšírenou koncovkou pre pohodlnejší úchop. Pokiaľ radi lovíte na odhod na kratšie vzdialenosti, no neradi so sebou nosíte dlhé spombové prúty, tak práve pre vás je tu prút Apollo Generation X s dĺžkou 3 metre. Ide teda o kratšiu verziu dobre známeho spodového prútu Apollo, ktorý vám výborne poslúži pri zakrmovaní pomocou spodových rakiet. O novú dĺžkovú variantu sa rozrastol aj model Symbol Carp, kde sme tentokrát pridali 3-metrovú dvojdielnú verziu. Pre tých, ktorí ste sa doteraz s radou Symbol nestretli, tak ide o prúty, ktoré sa vyznačujú výborným pomerom ceny a kvality. Rada prútov Dunaj Carp, ktoré sú špeciálne navrhnuté pre lov z člna na krátku vzdialenosť, sa tento rok rozrastie od dĺžky 270 a 300 cm. Úplne novým modelom v kategórii kaprárskych teleskopických prútov je prút s názvom Thorax. Ide o prút, ktorý už na prvý pohľad zaujme svojim štíhlym blankom, ktorý sa dá bez problémov porovnať s klasickými delenými prútmi. Thorax je navrhnutý vo veľmi elegantnom čiernom dizajne doplnený korkovými prvkami. V tomto prípade ide o jeden z top modelov medzi našimi teleskopickými prútmi, pričom sme tu použili pevné očká s keramickou výplňou, spoľahlivé sedlo navijáku a rozšírenú koncovku rukovete pre komfortný úchop. V ekonomickej triede sme si pripravili cenovo zvýhodnené hotové sety pre kaprárinu a feeder s názvom Yakuza. Ide o sety, ktorých základom je samozrejme prút, no ich súčasťou bude aj navijak s navinutým vlascom a plastový box, v ktorom bude drobnejšie príslušenstvo určené pre daný typ lovu. Jednou z noviniek medzi kaprárskými navijakmi je model Amox. Ide o navijak, ktorý vďaka svojim veľkostiam 5000 a 6000 sa výborne hodí najmä na lov na kratšie vzdialenosti. Vnútorný mechanizmus s prevodovým pomerom 4,7:1 až 7 guľôčkových ložísk sa starajú o tichý a hladký chod navijaka. Navijak je dizajnovaný vo veľmi peknej kombinácii čiernej a tmavozelenej army farbe a je doplnený decentným dreveným madlom na kľúčke. Navijak Spotcast je špeciálne navrhnutý pre zakrmovanie pomocou spodových prútov a rakiet. Tento navijak disponuje prevodovým pomerom až 5,7:1 a veľkým návinom vlasca na jedno otočenie kľúčky, čo vám umožní veľmi rýchle sťahovanie rakiet z vodnej hladiny.
Plítka cievka je navrhnutá tak, aby obsiahla optimálne množstvo vlasca pre nahadzovanie a vďaka odhodovej hrane a veľkému priemeru sa z nej vlasec odvíja veľmi ľahko. Pre presné nahadzovanie na konkrétnu vzdialenosť je opatrená až 3 kovovými klipmi. O hladký chod navijaku sa stará až 9 guľôčkových ložísk a masívne pogumované madlo umožňuje veľmi komfortný úchop počas manipulácie. Univerzálny kaparársky navijak, ktorý je vhodný tak na vyvážanie ako aj na nahadzovanie, je Delfin Octis. Ide o navijak v elegantnom čiernom dizajne, ktorý disponuje v základe hlbokou cievkou, prevodovým pomerom 4,4:1 a 8 guľôčkovými ložiskami. Výhodou tohto navijáka je šnekový hriadeľ vo vnútri, ktorý sa vyznačuje dlhou životnosťou a zabezpečuje plynulý a hladký chod. K dávkovaniu sily pri zdolávaní poslúži citlivá brzda a pre komfortné navíjanie je kľúčka opatrená pogumovaným madlom. Niekoľko nových produktov máme aj medzi nepremokavými kaprarskymi taškami, ktoré sú vyrobené z EVA materiálu a jednou z nich je aj ruksak Bankspec. Ako som už spomenul, ide o nepremokavý ruksak vyrobený z EVA materiálu, ktorý je opatrený vodeodolnými pogumovanými zipsami. Bankspec disponuje dostatočne veľkým úložným priestorom pre najrôznejšie rybárske vybavenie. 2 vrecká sa nachádzajú aj na prednej strane, pričom spodné z nich je vhodné na menšie rybárske príslušenstvo či doplnky a vrchné sa výborne hodí napríklad na rybárske doklady. 2 praktické vrecká sa nachádzajú aj po bokoch ruksaka. Zipsy okrem toho, že sú vodeodolné, sú vybavené praktickým putkom v novom dizajne pre jednoduchšie otváranie a zatváranie vreciek. Na prenášanie ruksaku výborne poslúži masívne madlo na vrchnej časti a samozrejme dĺžkovo nastaviteľné ramenné popruhy s vystúženou chrbtovou časťou. Napriek tomu, že ruksak predstavujeme v sekcii kaprárskej taškoviny, je veľmi univerzálny a svoje využitie určite nájde aj pri iných rybolovných technikách ako feeder či prívlač. Druhým zo série vodeodolných ruksakov vyrobených z EVA materiálu je Hydropax. Ide o univerzálny ruksak s objemom 30 litrov, ktorý je využiteľný naprieč všetkými rybolovnými technikami. Vďaka rolovaciemu uzatvárateľnému systému s pevnými plastovými klipmi nehrozí, že by sa vám dovnútra dostala voda. Ruksak je vybavený dĺžkovo nastaviteľnými ramennými popruhmi, ktoré je dokonca možné odopnúť a využívať ho tak aj bez týchto popruhov. Vďaka svojmu prevedeniu si svoje uplatnenie nájde nielen pri rybolove, ale aj pri iných outdoorových aktivitách. Praktickou vodeodolnou taškou z EVA materiálu je Delfin Bytix. Ide o tašku, ktorá je určená na pripnutie okolo pásu a je vhodná najmä na uloženie boilisu počas zakrmovania. Práve preto je opatrená elastickým gumovým putkom, do ktorého je možné vložiť napríklad prak alebo kobru. Taška je opatrená pogumovaným vodeodolným zipsom s 2 bežcami, ktoré sú opatrené praktickým plastovým madlom. Popruh určený na pripnutie okolo pása je dĺžkovo nastaviteľný, čím sa dokonale prispôsobí každej postave. Univerzálnou taškou na rôzne kaprárske príslušenstvo, ktorá je taktiež vyrobená z EVA materiálu, je Delfin Nueva Flexi. Táto taška má vystúžené tvrdené dno, vďaka čomu je vhodná na kaprárske olova či iné závažia, no môžete do nej uložiť aj rôzne iné príslušenstvo, ako napríklad bižutériu, lasce, náhradné cievky či nástrahy. Na to, aby ste vždy mali prehľad o tom, čo sa vo vnútri nachádza, vám výborne poslúži transparentné veko, ktoré je opatrené 2 kvalitnými zipsami. Najväčšou prednosťou tejto tašky je systém vyberateľných priehradiek, vďaka ktorým si vnútorný priestor viete usporiadať presne podľa vašich predstav. Okrem toho je možné celé toto vnútro vytiahnuť a využiť tak tašku samostatne bez neho. Pre jednoduchý transport sa tu nachádza pevné gumové madlo. Taška, ktorá je navrhnutá a určená na prenášanie veľkých podberákov typu Omega, sa nazýva Omega Pex. Je kompletne vyrobená z nepremokavého EVA materiálu a tak sa do nej nemusíte báť vložiť ani mokrý podberák a nehrozí vám vytečenie vody napríklad v aute pri prenášaní. Taška je vybavená vodeodolným pogumovaným zipsom a 2 transportnými popruhmi. Nová séria cenovo dostupných funkčných tašiek od značky Delfin má označenie Wasabi. Spoločným znakom týchto tašiek je odolná látka zelenej farby s veľmi špecifickou zaujímavou štruktúrou. Táto séria tašiek obsahuje carry-all tašky, tašku s termoizolačnou vrstvou a ruksak. Poďme si ich teda postupne detailne predstaviť. Ruksak Wasabi sa vyznačuje svojou univerzálnosťou, praktickosťou a rolovacím uzatvárateľným systémom s pevným plastovým klipom. Tento ruksak umožňuje zbaliť rôzne príslušenstvo, či už sa vydáte na ryby, inde do prírody, alebo ho využijete na bežné nosenie.
Po bokoch sa nachádzajú dve doplnkové vrecká, ktoré rybári ocenia napríklad pri prenášaní rásošky a samozrejmosťou sú tu aj dva dĺžkovo nastaviteľné ramenné popruhy pre pohodlné nosenie. Ako som spomenul už na začiatku, v sérii Wasabi sa nachádzajú aj dve kryol tašky, pričom menšia z nich s označením MID má objem 30 litrov. Túto tašku bez problémov využijete nielen na rybách, ale aj pri bežnom nosení. Je vybavená transportnými popruhmi do ruky, ale aj jedným dlhým popruhom na rameno. Okrem hlavného vnútorného priestoru sa tu nachádza aj praktické menšie vrecko na prednej strane. Väčšia z dvojice týchto tašiek má označenie Carry Big a disponuje objemom až 55 litrov. Oproti menšej verzii, táto taška okrem väčšieho objemu disponuje aj reflexným pásikom po celom obvode a výrazne väčším predným vreckom. Taška, ktorá je vďaka vnútornej termoizolačnej vrstve určená najmä pre prenášanie a uschovanie potravín či nástrah, sa nazýva Wasabi Coolbag. Pre jednoduché prenášanie je aj táto taška vybavená transportnými popruhmi do ruky. V kategórii taškoviny máme aj dva nové produkty s označením Neobex. Tieto produkty sa vyznačujú najmä vynikajúcim pomerom ceny a kvality a nachádza sa tu univerzálny ruksák a univerzálna carry taška, ktoré využijete naprieč rôznymi rybolovnými technikami. Oba tieto produkty sú dizajnované v odtieňoch zelenej farby a sú opatrené kvalitnými zipsami s výraznými neonovými bežcami. Taška a ruksak sú hrubo polstrované, čo vôbec nie je štandardom v danej cenovej kategórii pri iných produktoch na trhu. Ruksak Neobex disponuje veľkým vnútorným priestorom, do ktorého sa vôjde rôzne rybárske vybavenie či oblečenie. Na prednej strane sa nachádzajú dve vrecká, ktoré sú vhodné na menšie príslušenstvo, prípadne doklady. Dve doplnkové sieťovinové vrecká sa nachádzajú aj po bokoch. Chrbtová časť je výrazne polstrovaná, aby bolo nosenie ruksaku čo najpohodlnejšie a rovnako polstrované sú aj dĺžkovo nastaviteľné ramenné popruhy. Pokiaľ pred ruksakom preferujete radšej klasické carry tašky, tak práve pre vás je tu Neobex Carry. Táto taška má veľký vnútorný úložný priestor a 4 vrecká po obvode. Na spodnej strane je taška navyše opatrená nepremokavou gumenou vrstvou, vďaka čomu sa ju nemusíte bať položiť ani na špinavú či mokrú zem. Pre jednoduché prenášanie sme ju vybavili dvoma popruhmi do ruky a jedným dĺžkovo nastaviteľným popruhom na rameno. Buzerané kaprárske prúty Klasa a Porta Plus pre novú sezónu rozširujeme o variantu 215 cm, ktoré sú určené na dvojdielne 390 cm prúty. Priaznivcov kapráriny určite poteší nákupná textilná taška s názvom Shopback Carb. Táto taška sa okrem svojej pevnosti vyznačuje výrazným dizajnom s krmiacim sa kaprom. Veľkou výhodou je malý transportný rozmer, vďaka čomu ju môžete mať vždy po ruke. To, čo nás spája naprieč celou Európou, sú rieky, jazerá, nádrže či iné vodné plochy. Vody od rumunského pobrežia Čierneho mora cez vodné nádrže na Slovensku, ikonické jazera Európy naprieč Nemeckom, Talianskom až po úplný západ Európy Španielsku. Práve siluety týchto vôd a mnohých iných sme spojili do jedinečnej patentovanej kamufláže s názvom Banks. Práve v tejto originálnej kamufláži vám pre tento rok prinášame 4 modely nových kresiel, ktoré si teraz predstavíme. Spoločnými znakmi všetkých týchto kresiel je kvalitná 600D látka, z ktorej sú vyrobené, pevná kovová konštrukcia a všetky 4 sú vybavené dodatočným vreckom, do ktorého je možné odložiť si napríklad obľúbený nápoj alebo telefón. Najväčším zo štvorice kresiel Banks je model Hexio. Ide o kreslo, ktorý už na prvý pohľad zaujme svojim netradičným šesťuholníkovým tvarom. Vďaka tomuto tvaru je nielen originálne, ale aj maximálne komfortné. Základom kresla je X-ková konštrukcia, ktorú je možné zložiť, prípadne rozložiť doslova behom sekundy. Druhým zo série kresiel Banks je model s názvom Tixer. Ide o kreslo, ktoré je vybavené veľmi hrubým, polstrovaným madracom, vďaka čomu je naozaj maximálne komfortné. Rovnako ako predchádzajúci model, aj toto kreslo je postavené na X-kovej konštrukcii, ktorú je navyše možné nastaviť až do 3 rôznych polôch. Model Foldix je kreslo postavené na pavúkovej konštrukcii, vďaka čomu je v zloženom stave veľmi kompaktné, no v rozloženom stave stále veľmi pohodlné. V danej cenovej kategórii a rozmeroch získate vďaka tomuto kreslu o mnoho väčší komfort, na aký ste boli doteraz zvyknutí. Ideálnou voľbou na krátke párhodinové vychádzky, prípadne na vychádzky na miesta s ťažšou dostupnosťou je kreslo Lowride. Jeho najväčšou prednosťou sú extrémne malé transportné rozmery a nízka hmotnosť,
vďaka čomu ho bez problémov môžete prenášať zložené napríklad v rybárskej podložke alebo väčšej carry-all taške a nebude tak zaberať žiadne miesto navyše vo vašej výbave. Područky kresla sú opatrené mäkkou penou pre pohodlnejšie sedenie. Na chrbtovej časti sa nachádza pevná sieťovina pre lepšie odvetrávanie. Dvojicu kresiel Lowride a Foldix sme vybavili suchými zipsami pre zafixovanie počas transportu. Novinkou v oblasti kempingu je aj séria produktov ErgoCarb, v ktorej pre tento rok prinášame kreslo a lehátko. Naším cieľom pri týchto produktoch bolo priniesť čo možno najvyšší komfort za priaznivú cenu. Ich spoločnými znakmi, okrem spomínaného komfortu, sú aj zelená farba, pevná konštrukcia, kvalitné materiály, pohodlný madrac a naše originálne outline logo Capra. Poďme sa teda na ne detailnejšie pozrieť. Základom kresla ErgoCarb je pevná kovová konštrukcia, pričom zadnú chrbtovú časť je možné nastavovať do rôznych uhlov pomocou podrúčok. Všetky 4 nohy sú teleskopicky výškovo nastaviteľné, takže sa bez problémov prispôsobia aj nerovnému terénu a navyše sú nohy opatrené masívnymi pätkami, ktoré zabránia zabúreniu do mäkkej zeme. Celý madrac bol navrhnutý a prešívaný tak, aby bol čo možno najpohodlnejší, pričom vo vrchnej časti sa nachádza pamäťová pena pre pohodlné opretie hlavy. Pre jednoduchšie prenášanie kresla a zabránenie jeho samovolnému otváraniu počas transportu sme tu pridali aj popruh s plastovým klipom. Lehátko ErgoCarb, podobne ako kreslo, je stavané na veľmi pevnej konštrukcii, ktorá zvládne aj väčšie váhy. Lehátko je vybavené až 8 nohami, pričom samozrejmosťou je, že všetky sú teleskopické, vďaka čomu je ich možné dokonale prispôsobiť zemi. A veľkou výhodou je aj výška týchto nôh, vďaka čomu sa vám bude lehátka nielen komfortne stávať, ale aj líhať. Ale výhodou je aj to, že pod lehátkom vám po zdvihnutí nôh vznikne naozaj veľký priestor pre uloženie napríklad rôznej taškoviny. Madrac je takmer po celej dĺžke potiahnutý flísom, ktorý je veľmi príjemný na dotyk a zahreje počas chladných nocí. Ovod madraca je opatrený 600 látkou pre zachovanie čo najvyššej životnosti. Hlavová časť je navyše zosilnená hrubším polstrovaním pre ešte väčší komfort. Jedným z produktom patriacich do série Wasabi je aj tento spacívak. Ide o spacák, ktorý je cenovo dostupný, ale za to plne funkčný a je vhodný najmä na kratšie letné vychádzky, kedy so sebou k vode nechcete vláčiť veľké množstvo hlavne objemných vecí. Výhodou spacáka sú jeho veľmi kompaktné transportné rozmery, vďaka čomu je vhodný nielen na rybolov, ale aj na turistiku či iné outdoorové aktivity. Spacák je vyrobený z veľmi príjemného materiálu, je opatrený zipsovaním z každej strany, vďaka čomu môžete z záberu vychádzať, či už si lehátko dáte v bývaku na pravú alebo ľavú stranu. Čo nie je určite štandardnou pri takomto type spacákov, sú aj klipy s popruhmi na uchytenie k lehátku, čím ho zafixujete a nebude sa vám na lehátku nechcene pretáčať. Aby sme zabránili svojvoľnému otváraniu zipsov počas spánku, pridali sme do vrchnej časti pásky so suchým zipsom. Zásadnou novinkou v kategórii prístrežkov je dážnik Dualix, ktorý sa vyznačuje tým, že nemá klasický okrúhly tvar ako bežné dážniky, ale jeho pôdorys je štvorcový so skosenými rohmi, čím sme v podstate dosiahli vnútorný priestor podobný bežným bývakom. Dážnik má cez kupolu rozmer až 320 cm, vďaka čomu vám dovnútra bez problémov vojdu dve lehátka a kopa ďalšieho príslušenstva. Dualix je vybavený celou zatvárateľnou bočnicou, pričom na prednej strane sa nachádzajú dvere s veľkým priehľadným oknom, vďaka ktorému budete mať dokonalý výhľad na vaše prúty a okolité prostredie. Oproti konkurencii sme pre zlepšenie stability pridali na tomto modeli niekoľko prvkov. Na prednej strane nad vchodom sa nachádza stabilizačná tyč, slúžiaca na spevnenie celej konštrukcie. Vo všetkých rohoch a po stredoch kupoly sa nachádzajú pevné plastové oká, ktoré slúžia na vyviazanie lanami, ktoré sú súčasťou balenia. Pre fixáciu do zeme sme taktiež použili viac bodov a v základe k dážniku dostanete práve na túto fixáciu pevné bývakové kolíky, ktoré pri dážnikoch nebývajú štandardom. Dážnik je vyrobený z odolného materiálu s kompletne podlepenými švami, vďaka čomu vydrží aj väčší úhrn zrážok. Pokiaľ patríte medzi rybárov, ktorí často chodia na krátke vychádzky na miesta, kde sa nedá až v vode dostať autom, určite oceníte tento vozík s názvom Delfin Move. Vozík je vybavený 4 kolesami, ktoré sú vyrobené z odolného plastu, čím nehrozí ich prepichnutie, ako sa to často stáva pri gumených kolesách. V prednej časti sa nachádza praktická teleskopická ručka na ťahanie, ktorá sa po vysunutí zaistí. V prípade, že vozík práve nepoužívate, je možné túto ručku zafixovať ku konštrukcii.
Priestor na uloženie veci je vyrobený z odolnej pevnej látky a poskytuje dostatok miesta pre uloženie základnej výbavy na vaše kratšie rybárske výpravy. Na prednej strane sa nachádzajú aj dve doplnkové vrecká, slúžiace napríklad na uloženie fľaše s vodou. Dvomyselne prepracovaný systém a konštrukcia vám umožní veľmi jednoduché a rýchle zloženie a rozloženie vozíka. Pre uľahčenie transportu v zloženom stave sme vozík vybavili aj dvoma transportnými popruhmi. Keďže zakrmovanie pomocou spodových prútov a spodových rakiet je stále populárnejšie a v mnohých prípadoch nevyhnutné k úspešnému lovu, rozhodli sme sa do nášho sortimentu priniesť aj stojan určený pre práve spodové krmenie s názvom Top Spot. Tento stojan je dvomyselne navrhnutý a prepracovaný tak, aby ho bolo možné použiť s väčšinou štandardne používaných rybárskych vedier na trhu. Dosiahli sme to vďaka výsuvnej konštrukcii, ktorú je možné prispôsobiť rôznym veľkostiam vedier. Stojan je vybavený 4 teleskopickými nohami, vďaka čomu ho do roviny dokážete postaviť aj v členitom teréne. Je vybavený aj táckou pre uloženie sortimentu, ktoré potrebujete mať po ruke počas zakrmovania. Konce, slúžiace na opretie prúta, sme opatrili mäkčenou penou, aby nedošlo k poškodeniu prúta pri opretí. Telefix C2G je mimoriadne praktický kaprarsky podberák, ktorý sa od iných podberákov na trhu odlišuje najmä svojimi veľmi kompaktnými transportnými rozmermi. Tieto transportné rozmery je možné dosiahnuť najmä vďaka teleskopickým ramenám na hlave podberáka, ale aj vďaka dvojdielnej rukoveti, ktorej vrchná časť je tiež teleskopická. Jemná, šetrná sieťovina spolu so zosilnenou látkou po obvode je kompletne potlačená C2G kamuflážou, vďaka čomu dokonale ladí s ostatnými produktami z tejto série. Okrem toho sa hlava podberáka vyznačuje dostatočnými rozmermi a hĺbkou pre podobratie aj tých najväčších úlovkov. Praktickým pomocníkom za bezkonkurenčnú cenu počas vašich rybárskych výprav je stolík Ideál. Tento stolík vám poskytne všetko potrebné, či už pre uschovanie vecí napríklad v bývaku, alebo na prípravu vašich koncových montáží. Vrchná plastová časť má po celom obvode vyvýšený okraj, aby sme zamedzili spadnutiu jednotlivých vecí zo stolíka. Nachádza sa tu aj jedna užšia pozdĺžná priehradka určená napríklad na drobnejšie príslušenstvo ako bižutéria, ktorej chcete zabrániť, aby sa vám voľne pohybovala po stolíku. Je tu navyše priehradka na uloženie napríklad pohára, prípadne termosky. Stolík je vybavený sklápateľnými nohami a po ich sklopení nadobúda veľmi kompaktné transportné rozmery. Novinkou pre sezónu 2025 sú aj toalety, ktoré prinášame v dvoch veľkostiach, a to menšiu s názvom Toyblocks Easy a väčšiu s názvom Toyblocks King. Obe tieto toalety sú vyrobené z pevného odolného plastu, ktorý bez problémov vydrží aj veľké zaťaženie. Ich veľkou výhodou je možnosť úplného zloženia, vďaka čomu vo vašej výbave počas prenosu zaberú len minimum miesta. K týmto toaletám bude možné samostatne dokúpiť aj biologicky rozložiteľné vrecká. Ideálnym produktom pre prípravu vašich pokrmov na rybárskych výpravách je plynový varič Delfin Inoxia. Ide o výkonný, stabilný varič, či už sa ho rozhodnete použiť na stole alebo na zemi, a môžete ho bez problémov použiť aj s väčším riadom, či už hrncami alebo pánvicami. Varič je napájaný pomocou butanových kartúš typu CP250 a je ovládaný jednoduchým otočným regulátorom s piezoelektrickým zapalovaním. Dodávaný je v ochrannom transportnom kufríku. K váženiu vašich kapitálnych úlovkov vám výborne poslúži vážiaca trojnožka s názvom Klasa Triple. Ide o trojnožku, ktorá disponuje teleskopickými nohami, takže ju bez problémov rozložíte v akomkoľvek aj nerovnom teréne a je vybavená veľkým hákom, na ktorý je možné zavesiť akúkoľvek váhu. Masívny plastový mechanizmus, ktorým je trojnožka vybavená, sa postará o to, aby sa nohy nezasúvali ani pri veľmi vysokom zaťažení. Vďaka pevnej kovovej konštrukcii a kovovej hlave bez problémov udrží aj tie najväčšie úlovky. Delfin Top Sticks je kvalitná rásoška vyrobená z pevného hliníka, ktorá je vybavená masívnym hrotom pre jednoduchšie zavrtávanie do zeme a zároveň je opatrená zaisťovacím spoľahlivým mechanizmom s kolieskom. Rásoška má univerzálny závit, vďaka čomu do nej osadíte akýkoľvek signalizátor či rohatinku. K rásoškám Top Sticks, ale aj k iným rásoškám na trhu sa výborne hodí nová hrazda s názvom Flexibus. Hlavnou výhodou tejto hrazdy je to, že ramená môžete do boku vysúvať a tak si jej dĺžku, respektíve šírku, môžete nastaviť podľa vašich potrieb. Hrazda je dostupná v dvoch prevedeniach, a to L a XL, pričom menšia s označením L je vhodná pre 2 signalizátory, zatiaľ čo XL umožňuje osadenie až 3 signalizátorov, prípadne zadných rohatiniek. Novinkou medzi hrazdami je aj Flexiback. Oproti prvej predstavenej hrazde s názvom Flexiback
Má táto navyše magnetické rýchlospojky, umožňujúce rýchle osadenie či zloženie signalizátorov. Navyše sú tu aj dva závity po bokoch, ktoré umožňujú osadenie na nie len jednu, ale kľudne aj na dve rásošky, čím získate o mnoho vyššiu stabilitu. Taktiež bude dostupná v dvoch rozmeroch, a to L a XL. Pokiaľ si chcete počas vašich výprav ochrániť vašu rybárskú výbavu, tak práve pre vás je určené pohybové čídlo Delfin Areax. Je možné ho použiť ako samostatné čidlo, no jeho veľkou výhodou je to, že ho je možné spárovať s príposluchom z našej sady Tekton. Areax disponuje 5 rôznymi úrovňami hlasitosti, vrátane tichého módu a 8 rôznymi tónmi, ktoré si môžete nastaviť. Čidlo je vybavené univerzálnym závitom, vďaka ktorému ho viete opevniť na takmer všetky typy rásošiek, či rybárske stojany, tripody a rodpody. Technickým vylepšením prešla aj obľúbená sada Forza, ktorú prinášame pod označením Delfin Forza Life Plus. Pri novej sade sme zachovali všetky podstatné vlastnosti a funkcie pôvodnej sady Forza, pričom sme však vďaka menšej úprave elektroniky a zmene batériek v príposluchu dosiahli výrazne dlhšiu výdrž batérií. Novinkou medzi závesnými signalizátormi záberu je Delfin Inox. Ide o závesný signalizátor, ktorý je kompletne vyrobený z kovu a je opatrený pevnou tzv. Bicyklovou reťazkou, vďaka čomu sa vyznačuje vyššou hmotnosťou oproti štandardným závesným signalizátorom, ale aj vyššou stabilitou napríklad vo vetre. Pokiaľ patríte medzi rybárov, ktorí často lovia na vodách, kde sa pod hladinou nachádza množstvo prekážok, ako napríklad potopené korene, stromy, kríky, či iné prekážky, o ktoré sa môže nachytiť váš silon alebo šnúra, tak je tu práve pre vás vylovovacia kotvička s názvom Help. Táto kotvička vám umožní vyloviť vaše potopené šnúry, montáže, ktoré uviazli práve v spomínaných prekážkach. Je vybavená veľkým okom pre uviazanie lana, ktoré môžete zvoliť podľa daného typu revíru a hĺbky vody. Kotvička je vyrobená z veľmi pevnej ocele s celkovou váhou okolo 600 gramov, vďaka čomu veľmi rýchlo klesá ku dnu. Keďže sú v dnešnej dobe stále viac populárnejšie a žiadanejšie, bezolovnaté ekologické závažia a krmítka, rozhodli sme sa hneď niekoľko takýchto produktov priniesť vo feedri, ale aj v kaprárine. V rámci kapráriny tu máme dva modely bezolovnatých oceľových závaží, a to EcoCast a EcoDrop. EcoCast je svojím tvarom vhodné najmä na lov pomocou nahadzovania, pričom EcoDrop je vhodné na vyvážanie, prípadne na lov na odpadávacie závažie. Oba tieto modely budú dostupné v širokej škále hmotnosti a oba sú vybavené obratlíkom s veľkým očkom, aby ich bolo možné čo možno najjednoduchšie osadiť do klipov na vašej koncovej zostave. V nadchádzajúcej sezóne sa môžete tešiť aj na novú sériu kaprárskej bižutérie s názvom Skamo, ktorá bola inšpirovaná prvkami prírody. Táto séria bude obsahovať napríklad nové vlasové rovnátka, nárazové guličky, hadičky proti zamotaniu či klipy na olovo. Rovnako tak sa môžete v novom roku tešiť aj na nové typy krmítok s vymeniteľnými hadičkami, ale aj na priebežné kaprárske olova tvaru slzy, ale aj gripy. Jednou z noviniek medzi kaprárskymi vlascami je vlasec s názvom Bingo. Tento monofil sa vyznačuje tuchším odolným povrchom a nižšou rozťažnosťou, vďaka čomu je vhodný na vyvážku, ale aj na lov vo vodách s väčším množstvom prekážok. Jeho síta tmavo-červená farba zabezpečuje nízku viditeľnosť a nenápadnosť pod vodnou hladinou pre ryby, a to aj pri menších hĺbkach. Druhou novinkou medzi kaprárskymi vlascami je Delfin Japan. Ide o japonský vlasec vysokej kvality s univerzálnym využitím. Vlasec vám výborne poslúži, či už sa rozhodnete svoje nástrahy vyvážať, ale vďaka mäkkému podajnému povrchu s ním budete schopní dosahovať aj veľké vzdialenosti pri nahadzovaní. Vlasec je v dispozícii v dvoch farebných prevedeniach, a to výrazná fluo-žltá a nenápadná transparentná. Určite ste postrehli, že v priebehu minulého roku sme na trh uviedli prechodný komplekt s označením Cruiser Spring. No a pre túto sezónu sme si pripravili výrazne hrubšiu zimnú verziu s názvom Cruiser Winter. Komplet pozostáva z bundy a nohovíc, ktoré je možné samostatne zakúpiť, a okrem toho, že výborne odoláva poveternostným vplyvom ako dážď či vietor, má jednu veľmi veľkú výhodu, a to tú, že vonkajší materiál je dýchateľný. Tak ako pri ostatných kompletoch z rady Cruiser, aj tu je bunda vybavená sťahovateľnou kapucňou, vyvýšeným golierom, zipsom s prekrytím, vreckami na vonkajšej strane s vodeodolnými zipsami a jedným vnútorným vreckom. Nohavice majú zosilnenú látku na členkoch, kolenách a sedacej časti, majú výrazne vyvýšený pás a prekrytie krížov, sú opatrené trakmi a po bokoch sa nachádzajú vrecká s nepremokavými zipsami, podobne ako na bunde. Okrem zimného kompletu sme si pre zimnú sezónu pripravili aj novú obuv s názvom Protrax.
Ide o vysoké, veľmi teplé a komfortné topánky, ktorých spodná časť je vyrobená z gumy, vďaka čomu sú nepremokavé. Dizajnované sú v kombinácii čiernej a hnedej farby, vďaka čomu výborne ladia k rôznym rybárskym či iným outdoorovým outfitom. V kategórii oblečenia a obuvy pracujeme okrem toho aj na ďalších modeloch nových topánok, bund, mikín či čiapiek, na ktoré sa môžete tešiť v priebehu sezóny. Novinky sme si pre vás pripravili aj v kategórii čeloviek a jednou z nich je práve táto s názvom Orbix. Ide o čelovú lampu, ktorá disponuje režimom bieleho svetla v 3 rôznych úrovniach a zeleného svetla s 2 úrovňami. Nachádza sa tu aj pohybový senzor a indikátor stavu batérie. Čelovú lampu je možné dobíjať pomocou USB-C vstupu a nachádza sa tu dĺžkovo nastaviteľný popruh, ktorý si viete prispôsobiť presne podľa vašich potrieb. Novou čelovou lampou je aj model s názvom Monox. Podobne ako Orbix, aj táto má 2 svetelné režimy, a to biely v 3 rôznych úrovniach svietenia a zelený s 2 úrovňami. Jednotlivé režimy či úrovne je možné poľahky prepínať pomocou veľkého tlačidla na vrchu čelovky. Štandardom je samozrejme USB-C vstup na dobíjanie a elastický popruh na hlavu. Jednou z nových čeloviek je model Lumis. Ide o čelovú lampu, ktorá je cenovo dostupná, veľmi ľahká, má 2 režimy svietenia, a to klasické biele a zelené svetlo. Nachádza sa tu indikátor stavu batérie a čelovka má taktiež pohybový senzor. Ahojte rybáři, jmenuji se Jakub Šabata, provedu vás novinkami od značky Delfin zaměřené na feeder a prvním čím začneme jsou feederové pruty. Mezi pruty na feeder tak jsme na rok 2025 přidali nové délky u modelu Dimenzia. Jsou tady přidány 2 délky 3 metry a 3 metry 30. Oba dva tyto modely mají vrhací zátěž 150 gramů. Model prutu Dimenzia se vyznačuje rychlou progresivní akcí, která je vhodná na daleké hody a chytání velkých ryb. K tomu jsou i uspůsobeny tyto kratší modely. Samozřejmě ty už nejsou vhodné na daleké hody, ale jsou vhodné na zdolávání velkých ryb a odhozování velkých zátěží. Případně třeba chytání na řece, na těžká krmítka, nebo chytání velmi bojovných ryb v blízkosti břehů. Samozřejmě u tohoto kratšího modelu je i zkrácená délka rukojeti, takže pěkně padne do ruky. Jo, nikde potom při přehazování nepřekáží. Káčkový očka jsou akorát zmenšené velikosti a ve výbavě jsou 3 špičky, jako u předchozích modelů. Zesílené spoje, kovový kroužek jako zesílení vlastně toho spoje plus karbonové oplety. Moderní Fuji sedlo s kovovými dotahovacími kroužky. Pak tu máme zajímavý model Croxer. Je to hybrid mezi feederovým prutem a přívlačovým. Je to model, s kterým můžete jak vláčet, chytat dravé ryby, tak feederovat. Je to fakt takový univerzální, kde na cesty nebo hodíte ho do auta. Jste vyznavači aktivního rybolovu, feederu přívlače, tak tento prut vám určitě nesmí chybět ve výbavě. Máme tu modely 2,40 a 2,70, oba dva jsou vrhací zátěž 45 gramů. Oba dva modely mají 3 výměnné špičky a ty jsou rozlišené podle tuhosti a podle cílové ryby. Tím, že je to teda uděláno na feeder i přívlač, tak nejměkčí špička má označení Perch Roach, to znamená okoun plotice. Středně tuhá má označení Zander Bream, Candát Chain a ta nejtvrdší špička má označení Pike Carp, to znamená štíka a kapr, ta je nejtvrdší na chytání větších ryb a větších nástrah. Vlastně rukojeť je vyrobená z ivapěny, příjemná do ruky, proto je to vhodné i na to přívlač, že to v zimě nestudí. Je tady naše unikátní sedlo na naviják, káčková očka, dvoupatková, odlehčená. Novým modelem na rok 2025 je i model X-Tense feeder. Je to feeder s vrhací zátěží 60 gramů. Co je zvláštností u tohoto modelu je, že má část nad navijákem má výsuvnou. To znamená, když se jenom pootočíte, kousek vysunete a máte tak model z 3,30 m na 3,60 m. Takže pokud máte ten model na kratší délku, tak jenom zatlačíte a krásně vám drží, nic se tam nehybe, nic se nevysouvá. Vniká lehkými káčkovými očky, ergonomické sedlo, rukojeť je vyrobená z ivapěny, koncovka je z triflet, je taková trojhraná placata, která se dobře drží při náhozu a nesmeká se. Tím, že je akce prutu parabolická a vrhací zátěž do 60 gramů,
Je tento prut vhodný na to nejjemnější chytání, co se týče feederu, to znamená chytání s pletenými šňůrami a tenkými návazci a chytání drobných ryb, zejména teda na závodní rybolov. A díky tomu, že vlastně máte tento model variabilní, tak nemusíte mít v závodě připraveno tolik prutů. Jednoduše si prodloužíte anebo zkrátíte bez jakéhokoliv převazování a bez výrazné změny akce toho prutu. V sekci navijáků jsme si pro vás připravili dva nové modely na feeder. Je to model Theox a model Prime. Model Theox dělá se ve dvou velikostech 40 a 50, vyniká vlastně menším kompaktním tělem, mělkou cívkou, samozřejmě je zároveň širší, což je lepší pro delší hody a lepší ukládání v lasce. Převod je 5,1:1, je vhodný na klasický feeder nebo na method feeder na menší vzdálenosti. Model Prime, tak ten má větší tělo je vyrobeno z karbonu, ne z plastu, vyniká vysokou konickou cívkou, která je zároveň dostatečně hluboká, že pojme zhruba 20 190 metrů, což nám na daleké hody stačí. Převod je tady 4,7:1, tento model je vhodný na delší náhozy, to znamená na delší pruty 3,94 m až 4,20 m a hody přes 100 metrů. Je tady velká cívka, takže na zdolávání velkých ryb úplně v pohodě. Samozřejmě tady i ochrana vlastně cívky kvůli zapadávání v lasce, protože tam je vlastně vyšší osa a vysoká cívka. Brzda u navijáku Prime je středně rychlá. I naviják Prime se dělá ve dvou velikostech 40 a 50. Z taškoviny a pouzdr jsme si taky připravili pár novinek na novou sezonu. První z nich je tato taštička Delfin Liquids. Je to nový obal na likvidy, tekuty, atraktory a tak dále, do kterých vlastně uložíte vlastně celou sérii svých těch dipů a nevyteče vám to nikde v tašce. Je to vlastně vyrobený z IVA materiálu, takže snadno to opláchnete, očistíte, pokud se vám to náhodou něco tam vylije. Je průhledný výkon, můžete si jich pořídit víc, pokud máte doma celou sadu těch dipů, 20, 30, jezdíte na závody, tak tady těch taštiček budete potřebovat určitě víc. Ještě taková jedna věc, k čemu se dá tahle taška použít, když náhodou budete na vysokém břehu a bude blbý přístup do vody, budete si potřebovat nabrat trošičku vody, tak nouzově se dá tady přidělat nějaký provázek a hodit do vody a nabrat voda na opláchnutí rukou a tak dále. Ale primárně je toto samozřejmě určeno na likvidy. Další z taštiček na bižuterii je tady tahle Reax Ideals. Je to standardní IVA taška s průhledným víkem, buď na nějaký hotový návazce, návazcový materiál na háčky, případně na krmítka. Pokud bude třeba pršet, nemáte kam schovat krmení, tak si dáte krmení do toho rozmíchaný a zakryjete tím víčkem. Na to se dá taky použít. Vlastně tento styl tašek už máme ve výbavě. Toto je samostatný model, který si můžete dokoupit, pokud nechcete vlastně celou sadu 3 v jednom, tak si můžete pořídit jenom tuto samostatnou. Takže dalším novým modelem bude taška FlexiCase. Je to univerzální taška větších rozměrů, je vybavena sofistikovaným systémem přepážek. Tyto přepážky jsou velice variabilní, můžete si to nastavit tak, jak chcete vy. Myslím si, že na trhu takováhle taška ani není. Její přednosti budou vynikat určitě při použití krmítek. Když potřebujete někde uložit krmítka, rozdělit je podle druhu, zátěže, podle typu, tak díky těmto variabilním přepážkám si můžete nastavit podle té velikosti a množství. Fakt se mi tady tato taštička líbí. Co je super, tak můžete ty přepážky vyndat ven a mít pouze takovou velkou, větší taštičku na ostatní bižuterku nebo na co potřebujete vy. Vnitřní přepážky jsou ochráněné jemnou vlastně pěnou, takže vám to nic nepoškodí. A vnější obvod je z tvrzeného plastu, takže díky tomu bude i celá ta taška stabilní. Jo, nebude se mačkat pod tíhou krmítek, ale bude pěkně vystužená. Reax Carryall XL je to univerzální taška z IVA materiálu, která má velký úložný box. Ta vlastně bude sloužit k tomu, abyste si tady ty menší taštičky do ní uložili. Případně ještě tady do toho prostoru můžete dát doklady, nějaký svačinu, různé věci a z boku pitíčko.
Tato taška má vlastně popruh přes rameno a úchop i do ruky na víčku. Z nových krmítek máme tady tři modely, jeden na Method Feeder a dva na klasický feeder, feederové košíky. Na Method Feeder je tento nový tvar krmítka, zátěž není olovnatá, takže to eko krmítko je z ocele. Na zadní stěně jsou vlastně výstupky, díky kterým vlastně toto krmítko nekouře pod ně. Pevné vlastně hřebeny, do kterých se ukládá krmení. Krmítko obsahuje delší tyčinku, takže díky té delší tyčince jsou zase při delších náhozech je to krmítko létá rovněji než bez toho. Lze s tím dosahovat tak delších náhozů. Samozřejmě univerzální vlastně šířka trubičky na rychlovýměnný obratlík. Oproti stávajícímu modelu Metoquix, tak toto nové krmítko bude mít větší objem a má i větší žebra, to znamená, dáte tam i větší nástrahu, třeba 20 kuličku bez problému. Takže toto můžete použít jak na Method Feeder, tak i na kaprařinu. Pak jsou tady dva modely klasických košíků. Jeden je na řeku s dvěma ostny, které se vlastně zachytávají vodno. Jedna velikost košíku, několik zátěží, upnutí na silonový oblouček. Dáváte to do karabinky. Jo. Masivní, pevný košík, jo, nedá se zmáčknout, fakt vydrží klidně. S tím můžete třískat o kameny, košík se nevohne. Výhoda je tady těchto trnů, tak můžete si nastavit, jak potřebujete. A když se vám to chytne ve vásce, tak tahem se trošičku vohnou zpátky a krmítko se když tak uvolní z vásky. Jo, používá se to na rychle tokoucích řekách. Pak tu máme model zejména na stojaté vody s kulatým košíkem. Zátěž není olovnatá, takže to eko krmítko je z ocele. Budou dvě velikosti košíku. Košík je kulatý, vysoký. Výhoda je v tom, díky spodní zátěži, toto krmítko velice dobře lítá ve větru a je vhodný na dlouhé vzdálenosti. A další výhoda je v tom, že se velice dobře uvolňuje krmení z tohoto krmítka. Případně pokud používáte hodně partikl, jako je pšenice, kukuřice, řepka nebo peletky, umístíte si tento partikl doprostřed, zazátkujete to krmením a když vám to dopadne na dno, tak lehkým popotažením se to krásně všechno z toho krmítka uvolní. Krmítka ze spodní zátěží, ale s klasickou slzou, tak tam se to krmení, nebo tam se ty velké částice hůře uvolňují. Jo, u toho to jde velice snadno. V oblasti nástrah jsme si pro vás taky připravili několik novinek. Jsou to nové spreje na nástrahy a nové nástrahy waftersky Snacks Shell. Nástrahy Snacks Shell waftersky se dělají 3 velikosti, 10, 12 a 14 mm. Jsou to tvary, vlastně je to takový tvar ulitý šneka. Tyto waftersky nevynikají jenom výbornou vůní, která vlastně se šíří v tím vodním prostředím, ale také pomaličku se rozpouštějí a při tom rozpouštění vytváří takový obláček, to znamená, že mají smoukovací efekt. Děláme je standardně v našich 8 příchutích, od kukuřice ananas až po játra se sýrem. Všech 8 příchutí najdete u Snacks Shellu ve všech těch 3 velikostech. Díky tomu, že tyto nástroje jsou ve 3 velikostech, 10, 12 a 14 mm, tak mají využití jak pro Method Feeder, tak i pro kaprařinu. Kapraři ty si vezmou spíše ty větší 14, Method Feederaři ty 10. Na ještě větší zatraktivnění vašich nástrah jsme si připravili nové spreje Reax Aromax. Tyto spreje jsou přímo na šplíchání na nástrahu anebo na Method krmítko přímo se směsí už namačkanou. Dělají se zase ve 2 různých barevných provedení, buď fluo zelená, anebo potom fluo červená a samozřejmě v těch 8 příchutích, co máme v nabídce. Účinnost těchto sprejů oceníte hlavně, když je ryba méně aktivní nebo ve studené vodě. Díky tomu, že vlastně ještě to aroma zvýrazní tu chuť, ty nástrahy, tak přiláká ty ryby ochutnat to. Případně, že pokud mám doma nějakou starou krabičku nástrah a chci zase oživit její vůni, k tomu je tento sprej taky hodný, takže vezmu sprej, nastříkám do krabičky, zavřu, promíchám to. Jo, zase ty nástrahy do sebe vtáhnout tu vůni, tu esenci, zase zatraktivní o něco více, než jsou. Z podpěr prutů máme dva nové držáky z Ivapěny, přední a zadní. Přední se vlastně vyznačuje tím, že jsou menší mezory, jsou tam i zářezy na vlasec, kudy vlede, a zadní je širší okrouhlý tvar na uložení rukojeti prutu.
Tyto držáky jsou samozřejmě variabilní, ohnete ho dopředu, dozadu, nastavíte, jak potřebujete. Mezi novinkami na rok 2025 i tato vidlička FlexiStick. Je to variabilní vidlička, vhodná zejména na řeky a do měkkého podloží. Díky tomu, že má vlastně silnou středovou vidlici a dvě boční, ji snadno upevníte v měkkém terénu. Délka vidličky je 50 až 90 cm. To stejné je variabilní vlastně uložení prutu. Jo, takže rukojeť si můžu dát buď rovně s osou břehu, anebo vystrčit špičky více nahoru. Výhoda u této vidličky jsou variabilní hroty, nemusíte mít rozdělený přímo na rovno, ale v případě nějaké překážky na břehu, kde se dají zapíchnout jenom dva, tak si to můžu snadno povolit a ten třetí si natvarovat. Jo, je to fakt velice variabilní vidlička, je vhodná nejen pro feeder, ale i na plavanou, případně při lovu na vyvěšenou se používá. Dále tady máme dva modely nových distančních tyčí. Jedna je rovná, druhá zahnutá. Součástí bude samozřejmě provázek, který vám určí délku vlastně toho jednoho ovinu. A distanční tyče slouží k tomu, abyste si odměřili vzdálenost, ve které chytáte. My feederaři převážně preferujeme tyhle zahnuté, nám se líp totiž ty omoty drží tady. Jo, já to třeba nepoužívám tady v těch zářezech, to je spíš pro kapraře, co mají silnější vlasec, ale my co používáme tenčí šňůriš a vlasce, tak my to chytáme semka do tohohle ohybu. Jo, takže mám takové dvě tyčky proti sobě a omotama si vlastně určím tu vzdálenost, ve které budu chytat. Hroty jsou opatřeny závitem, takže se to dobře zašroubuje i do tvrdé země. Jo, třeba v létě, když fakt sucho je problém zapíchnout klasickou vidličku, tak ten hrot se tam dá zašroubovat. A je výhoda i toho, že máte takovou lepší páku na to šroubování. Jo, pak se takhle dobře šroubuje oproti ty klasické rovný. Řadu triček s ochrannou látkou UPF 50+ jsme rozšířili o model pro feederaře. Je to zejména pro závodníky nebo rybáře, kteří neřeší žádné počasí, prostě sednou a chytají ryby. Tato ochranná látka vás ochrání před UV zářením ze slunce, v létě to chladí a nespálíte si pokožku díky tomu. Samozřejmě jako doplněk bude i nová čepice s logem Reax Feeder s krmítkem. Takže na novou sezonu 2025 jsme si také připravili 3 nové modely polarizačních brýlí. První jsou Delfin Oaks, ty se vyznačují dřevěnými ramínky, sklo je tmavě černé. Druhým modelem jsou Delfin View, to je sportovní typ brýlí s většími skly, když chcete zakryt větší část obličeje a nemáte rádi třeba, když vám vlastně prosvěcuje tady na boku kolem očí. A třetí model jsou Delfin Visio, ty jsou na rozdíl od toto dělaný skleněná sklíčka, která jsou více odolná a mají žlutý odstín skel. Ako tomu bolo aj po minulé roky, aj tento rok sme si pre priaznicov prívlače prichystali niekoľko zaujímavých noviniek. Poďme sa na ne pozrieť. Začnime teda predstavovaním prívlačových prútov. Pre fanúšikov už dobre známeho a odsvedčeného modelu Bang NXT sme si pripravili jeho novú edíciu pod názvom Bang Darks. Štihlý blank vyrobený z 24-tonového karbónu sa vyznačuje semiparabolickou akciou a vďaka tomu je prút veľmi ľahký. Vychytávkou je aj biela koncovka špičky pre jednoduchú detekciu záberov. Na prúte sme použili pekné ergonomické sedlo potiahnuté Eva penou v zaujímavej kamufláži a rovnako na konci prúta sme použili koncovku z Eva peny. Pre priaznivcov lovu pstruhov na malé umelé nástrahy sme si pripravili hneď 2 zaujímavé modely. Sú nimi Troutera Softlure a Troutera Hardlure. Pre oba prúty sme použili zaujímavú kombináciu korku a imitácie dreva. Imitácia dreva sa nachádza na sedle a ešte aj na koncovke prúta. Namiesto lakovaných spojov sme pre odľahčenie použili karbónovú vrstvu. Ako už názov napovedá, tak Troutera Softlure slúži na lov pomocou malých, mäkkých umelých nástrah. Veľmi štihlý blank je postavený na 24-tomovom karbóne, vďaka čomu má prút parabolickú akciu a vďaka tomu vieme použiť veľmi jemné šnúry a vlasce. Prút je veľmi jemný a citlivý a jeho citlivosť ešte vyzdvihuje vlepovaná špička. Na prúte sme použili ľahké jednostopkové výplňové očká. Korková rukoveď je veľmi pohodlná a tým, že je kratšia, zvyšuje obratnosť lovca pri nahadzovaní a zdolávaní.
Troutera Hardlure je prúd určený na lov pomocou malých tvrdých umelých nástrah, ako sú rotačky, plandavky alebo wobblery. Veľmi štíhly blank je postavený na 24-tomovom karbóne, sa vyznačuje rýchlou akciou, čo je veľmi výhodné pre ďaleké a presné nahadzovanie pomocou ľahkých nástrah. Na prúte sme použili kvalitné jednostopkové očká a pre odľahčenie sme použili nelakovaný spoj. Ako aj pri predchádzajúcom modeli, aj tu sme použili krátku korkovú rukoveť. Pre tých, ktorí hľadajú ideálny prúd pre lov pomocou umelých mäkkých nástrah, hlavne na lov ostriežov a zubáčov, tu máme Zandit. Štíhly blank vyrobený z 30-tonového karbónu je dostatočne pevný na razantný zásek a zároveň je dostatočne citlivý aj na detekciu tých najjemnejších záberov. Prúd je osadený jednostopkovými zirkóniovými očkami Seaguide s výnimočne pevnou a odolnou výplňou. Na konci prúta sa nachádza vlepovaná špička, vďaka ktorej budete mať dokonalý kontakt pri vedení nástrahy. Aj pri tomto prúte sme použili odľahčený karbónový spoj. Ergonomicky tvarované sedlo zaručuje pohodlný úchop a na rukoveti sme použili vkusnú kombináciu korku a Eva Penny. Ďalšou novinkou zo skupiny prívlačových prútov je Harz. Harz bol vyvinutý pre lov veľkých dravých rýb, najmä zubáčov v extrémnych podmienkach, ako sú napríklad veľké rieky so silným prúdením a veľkým množstvom prekážok. Pevný a odolný blank je vyrobený z 30-tonového karbónu, pričom si ale stále zachováva citlivosť pre skvelé vedenie nástrahy a detekciu jemných záberov. Na prúte sú použité zirkoniové očká s výplňou značky Seaguide. Na prúte sme použili nelakované spoje na odľahčenie zosilnené karbónovou pančuchou. Rovnako ako pri prútoch Zandit, aj tu sme použili ergonomicky tvarované sedlo pre čo najväčšie pohodlie pri vode a rovnako sme použili vkusnú kombináciu korku a Eva Penny. Séria legendárnych prívlačových prútov Zandera NX sa pre sezónu 2025 rozrastie aj o verziu o dĺžke 270 cm. Túto verziu ocenia najmä prívlačiari loviaci z brehu pre dosahovanie dlhších hodov a lepší kontakt s nástrahou. Pre tých, ktorí prúd Zandera nepoznajú, je to prúd špeciálne navrhnutý na lov zubáčov pomocou mäkkých, ale aj tvrdých nástrah. Ponuku prútov sme rozšírili aj o model určený na morský rybolov. Týmto prútom je Fjord. Fjord je technicky a dizajnovo prepracovaný prúd vo farbách norskej vlajky, ktorý je určený na lov veľkých morských rýb, napríklad tresiek, pomocou pilkrov alebo veľkých mäkkých umelých nástrah. Blank prúta je vyrobený z 24-tonového karbónu a vyznačuje sa semiparabolickou akciou. Vďaka tomu dokonale kompenzuje výpady rýb a vy si s ním zdolávanie skvele užijete. Prúd sme osadili vysokopevnými dvojstopkovými očkami značky Seaguide. Lakovaný spoj sme pre zosilnenie opatrili kovovým krúžkom, nazývaným aj ako power joint. Eva Penna na ďalenej rukoveti umožňuje komfortný úchop za každých podmienok. Zároveň sa na konci rukovete nachádza konektor pre uchytenie do zdolávacieho pasku. Aj pre plavačkárov sme si pre sezónu 2025 pripravili nový model bolognésového prútu pod názvom Bolonex. Prúd zaujme najmä elegantným dizajnom, veľmi štíhlym blankom a veľmi príjemnou obstarávacou cenou. Blank prúta je vyrobený z 24-tonového karbónu, vďaka čomu má prúd semiparabolickú akciu, čo vám umožňuje skvelú kontrolu nad zdolávanou rybou. Vďaka štíhlemu blanku má prúd veľmi nízku hmotnosť. Pre všetkých rybárov, ktorí neradi nosia ku vode veľké množstvo vybavenia, sme si pre vás pripravili tento vreckový prúd pod názvom Pocket Rocket. Jedná sa o ľahký, kompaktný teleskopický prúd, ktorý je možné použiť na širokú škálu rybolovných techník. Praktickosť prúta dotvára minimalistické sedlo s rýchlo upínacím systémom. Ponuku podberákových rukovetí rozširujeme aj o nový teleskopický model pod názvom Telemaster. Rukoveť je vyrobená z karbónu, vďaka čomu je veľmi ľahká a veľmi pevná. Výhodou rukovete sú jej veľmi malé transportné rozmery a nízka hmotnosť. Ďalšou výhodou rukovete je koncovka z Eva Penny, ktorá zamedzuje samovolnému vysúvanie dielov z rukovete. Koncovka navyše obsahuje univerzálny závit, do ktorého je možné naskrutkovať väčšinu štandardných podberákových hlav. Pre komfortný a spoľahlivý úchop sme rukoveď opatrili shrink materiálom. Vďaka narastajúcej popularite bitecastového štýlu rybolovu sme si pre túto sezónu pre vás prichystali nový model bitecastového navijáku Ridax. Naviják disponuje prevodovým pomerom 6,3:1 a až 6 guľôčkovými ložiskami. Vďaka karbónovému telu má naviják veľmi nízku hmotnosť. Naviják má aj ochranu voči slanej vode a ďalšou výhodou navijáka je veľmi citlivá zdolávacia brzda. Grey X zaujme najmä prívlačiarov svojim atraktívnym vzhľadom a kompaktnou veľkosťou.
Naviják vyniká najmä svojou nízkou hmotnosťou, a to hlavne vďaka karbónovému telu a karbónovému rotoru. Vďaka 7 guličkovým ložiskám má naviják hladký a veľmi plynulý chod. V základe naviják ponúkame s plitkou cievkou, na ktorej sa nachádza odhodová hrana, ktorá vám umožní ďaleké nahadzovanie. V navijáku sme navyše použili karbónové podložky, vďaka ktorým je brzda veľmi citlivá a plynulá. Naviják má kovovú kľúčku, na ktorej konci sa nachádza závit, kľúčka sa skrutkuje priamo do tela navijáka. Takéto spojenie eliminuje vôľu a tým je dosiahnutá vyššia stabilita a pevnosť. Technics je kompaktný naviják s prednou brzdou a veľmi estetickým vizuálom. Ako aj pri predchádzajúcom modeli sme na odľahčenie použili karbónové telo a karbónový rotor. 6 guľôčkových ložísk zabezpečuje jeho plynulý a bezproblémový chod. Naviják má screw-in kovovú kľúčku s pogumovaným madlom. Veľmi citlivá brzda s karbónovými podložkami umožňuje veľmi presné dávkovanie brzdnej sily. Technics je okrem prívlače možné použiť aj na iné rybolovné techniky, ako sú napríklad feeder alebo plávaná. Irox je celokovový naviják vhodný na lov sumcov alebo na ťažkú prívlač. Tento naviják má až 11 nerezových guľôčkových ložísk, vďaka čomu má až výnimočne plynulý chod. Naviják má masívnu kovovú screw-in kľúčku, ktorá je zakončená objemným pogumovaným knobom, ktorý oceníte najmä pri silovom zdolávaní. Samozrejmosťou je veľmi silná bojová brzda s karbónovými podložkami, ktorej brzdná sila je až 25 kg. Naviják má aj ochranu voči slanej vode, vďaka čomu je vhodný aj na morský rybolov. Pre fanúšikov legendárneho navijáka Mamut sme si pre túto sezónu pripravili hneď dve nové verzie. Prvým z nich je Mamut NXT, ktorý je priamym pokračovaním pôvodného modelu. Jedná sa o silový naviják, ktorý je vhodný na lov sumcov alebo na lov kaprov na vyvážku. Hlboká kovová cievka sa vyznačuje vysokou pevnosťou a veľkou kapacitou, čo oceníte najmä pri použití veľkého množstva vlasca, potrebného pre ďaleké vyvážky, alebo pri použití hrubej šnúry pri love sumcov. Vnútri navijáka sa nachádza mechanizmus na báze ozubených kolies, ktorý je dimenzovaný na veľkú záťaž. Bezproblémový a plynulý chod navijáka zabezpečuje 7 guličkových ložísk a nerezový šnekový hriadel. Naviják v základe obsahuje karbónové podložky, rovnako ako tomu bolo u predchádzajúceho modelu. Samozrejmosťou je kovová kľúčka s masívnym pogumovaným madlom. Druhým zo spomínaných modelov je prémiová verzia pod názvom Mamut Pro. Spoznávacím znakom tohto navijáka je jeho elegantné vyhotovenie v čierno-sivých farbách. Jeho exkluzivitu počiarkuje karbónové telo a karbónový rotor a tiež 7 nerezových guličkových ložísk. Brzdná sila oboch navijákov je okolo 20 kg a oba navijáky disponujú rýchlou brzdou pod názvom Power Drag. Táto rýchla brzda vám umožní pohotové dávkovanie brzdnej sily. Neodmysliteľnou súčasťou výbavy každého prívlačiara sú aj nástrahy. Aj tento rok sme si pre vás prichystali niekoľko nových modelov. Prvou nástrahou je Realix. Realix je mäkká umelá nástraha o dĺžke 13 cm, ktorá imituje malú rybičku. Je to nástraha typu paddletail a je vhodná na lov väčších dravcov, ako sú šťuky, zubáče alebo dokonca sumce. Hlavným poznávacím znakom je až fotorealistická potlač, ktorá veľmi detailne znázorňuje telo rybky. Pre zvýraznenie nástrahy sme chvostovú časť zafarbili výraznou žiarivou farbou, ktorá navyše odráža UV svetlo. Originálny dizajn, navrhnutý našimi dizajnérmi, ešte počiarkuje logo Delfin, ktoré sa nachádza na zadnej strane chvostíka nástrahy. Nástraha Realix bude dostupná v 8 farebných prevedeniach. Tento rok sa dočkáte aj predom avizovanej nástrahy Toxin. Jedná sa o nástrahu v originálnom dizajne z dielne Delfin. Nástraha má 7 cm, je vyrobená z plávajúceho materiálu a slúži hlavne na lov menších rýb, ako sú ostrieže, jalce alebo malé zubáče. Doporučený spôsob lovu s touto nástrahou je lov napríklad na dropshot alebo s čeburaškou. Nástraha Toxin bude k dispozícii v 7 rôznych farbách. Pre milovníkov ultralightové prívlače tu máme aj nový model mäkkej umelej nástrahy pod názvom Stings Nympha. Originálny tvar nástrahy, navrhnutý našimi dizajnérmi, predstavuje hybrid vodného hmyzu a vodného kôrovca. Aj napriek tomu, že nástraha nenapodobňuje žiaden konkrétny druh vodného živočícha, aj tak vo vode pôsobí veľmi realisticky a živo. Dlhé nožičky na konci nástrahy vytvárajú neodolateľný pohyb, ktorému určite neodolá žiaden ostriež, pstruh, jalec alebo iný dravec. Nástraha je vyrobená z mäkkého materiálu a navyše je impregnovaná solou, ktorá vytvára pachovú stopu vo vode. Použité farby sú navyše UV aktívne,
vďaka čomu je nástraha veľmi dobre viditeľná vo vode, a to najmä za zlých svetelných podmienok alebo v zafarbenej vode. Nástraha bude k dispozícii v 8 farebných variantách a 3 príchutiach. Aj túto sezónu rozširujeme ponuku našich jigov o novú sériu wolframových jigov bez protihrotu. Tieto jigy sú vhodné najmä na lov s malými umelými nástrahami, a to najmä na lov pstruhov alebo ostriežov. Háčiky sú vyrobené z veľmi tenkého, ale pevného drôtu. Háčiky majú veľmi ostrý hrot a dostatočne veľké očko pre jednoduché naväzovanie. Prinášame vám ich v 3 gramážach, v 2 veľkostiach háčikov a v 7 rôznych farbách. Veľkosť háčika 4 je ideálna napríklad na našu 4 cm nástrahu Bugo. Veľkosť háčika 6 je ideálna na menšie nástrahy, ako je napríklad naša nová nástraha Stinx Nympha. Medzi tvrdé nástrahy tento rok zaradíme aj 2 modely rotačiek pod názvom Arch a Spear. Oba modely sú vyrobené z veľmi kvalitných komponentov, sú osadené veľmi ostrými háčikmi a vynikajúco fungujú aj pri pomalom vedení. Oba modely budú ponúkané v 4 rôznych veľkostiach, pričom tie najmenšie môžete použiť na lov pstruhov alebo jalcov a tie najväčšie môžete použiť naopak pri love veľkých šťúk alebo hlavátok. 7 rôznych farebných variácií vám umožní prispôsobiť sa daným svetelným podmienkam a rôznym zafarbeniam vody. Na listoch rotačiek sú použité UV farby, ktoré ešte zvyšujú viditeľnosť nástrahy vo vode. Vďaka oválnemu tvaru listu je model Arch vhodný pre lov na stojacích vodách. Model Spear disponuje štíhlejším listom, ktorý vytvára menší odpor vo vode a tým je vhodný na lov v tečúcich vodách, ako sú napríklad potoky a rieky. Magneon je malá vodotesná krabička, ktorá je vhodná na uloženie napríklad háčikov, karabiniek alebo inej drobnej bižutérie. Vodotesnosť je zabezpečená gumeným pásikom, nachádzajúcim sa po obvode krabičky. Vnútri krabičky sa nachádza magnetický pásik, ktorý si môžete dovnútra nalepiť a ten zamedzí vypadávaniu háčikov z krabičky von. V základe ponúkame 3 kusy krabičiek, ktoré je možné ľubovoľne spájať a odpájať pomocou mechanizmu nachádzajúcich sa na obvode krabičky. Vďaka tomuto špeciálnemu mechanizmu si môžete dokúpiť ďalšie krabičky a tie kombinovať v ľubovoľnom počte do rôznych tvarov a veľkostí. Na každej krabičke sa nachádza aj plastový držiačik, vďaka ktorému si ho môžete pripnúť na rúbsak alebo na vestu. Ponuku tašiek vyrobených z EVA materiálu sme rozšírili aj o 2 nové privlačové modely. Prvým z nich je EVA Spin Walk. Model Walk je vhodný najmä pre privlačiarov, ktorí lovia z brehu, a tomu sme prispôsobili aj kompaktné rozmery tašky. S objemom 12 litrov poskytuje dostatok úložného priestoru pre uloženie napríklad krabíc s nástrahami alebo pre uloženie ostatného rybárskeho vybavenia. Na prednej strane tašky sa nachádza malé zipsovateľné vrecko, do ktorého si je možné uložiť doklady, vlasce alebo iné drobné rybárske vybavenie. Väčším z modelov je EVA Spin Boat, ktorá je určená hlavne na použitie do člna. Veľkorysý vnútorný priestor s objemom až 40 litrov poskytuje dostatok miesta pre uloženie veľkého množstva rybárskeho vybavenia nevyhnutného pre celodenný lov. Aj na tomto modeli sa nachádza menšie predné vrecko. Oba modely sú vybavené nastaviteľným popruhom s gumenou opierkou pre jednoduchý transport. Ako je už pri našich EVA taškách zvykom, aj pri týchto taškách sme použili veľmi kvalitné zvary a veľmi kvalitný EVA materiál, vďaka čomu sú tieto tašky použiteľné v každom počasí. Séria privlačových tašiek EVA Spin je dizajnovaná do decentnej kombinácie sivej, čiernej a oranžovej a navyše sme dopredu pridali naše originálne logo šťuky, ktoré poteší nejedného privlačiara. Rovnaký motív šťuky sme použili aj pri nálepke na auto a otvárače na fľaše. Tieto produkty môžete poznať z predchádzajúcej verzie s kaprom. Nálepky sú k dispozícii v 2 farbách, v čiernej a striebornej, otváráky vo farbe striebornej a bronzovej. Z privlačových podberákov tu máme podberák Fold Spin, ktorý je malý, skladateľný privlačový podberák. Je vhodný na privlač z brehu, ale môže sa použiť aj pri muškárení. Výhodou podberáka je jeho pogumovaná sieťka, ktorá nezachytáva pachy a taktiež je šetrná k rybe. Vďaka posuvnému mechanizmu je možné podberák jednou rukou jednoducho zložiť a zároveň rozložiť, vďaka čomu má podberák veľmi malé kompaktné rozmery. Na predĺženej rukoveti sa nachádza klip na opasok a elastický popruh s klipom na pripnutie. Po prsačkách a vysokých brodiacich čižmách rozširujeme verziu Hron aj o nové brodiace nohavice pod názvom Hron Pants. Brodiace nohavice majú nízku hmotnosť a sú pohodlné na nosenie. Vnútri nohavíc sa nachádza všitá sieťka, ktorá zamedzuje priamému kontaktu pokožky s vodotesným materiálom a tým zamedzuje poteniu.
Na nohaviciach sa nachádza aj dĺžkovo nastaviteľný opasok s plastovým klipom. Nohavice majú gumené čižmy s odolnou a stabilnou podrážkou a výčnelky nad pätou pre jednoduché vyzúvanie. Ako môžete vidieť, tak nohavice máme vystavené v prívlačovej zostave, ale svoje uplatnenie určite nájdú aj v iných rybolovných technikách, ako je kaprárina alebo muškárenie. Čo sa týka noviniek, ani tento rok sme nezabudli na sumčiarov. Preto sme si pripravili hneď dva modely stojanov na prúty. Prvým z nich je Stojan Energy. Stojan slúži na lov z brehu, kedy sú prúty vo zvislej polohe. Vďaka robustnej konštrukcii a hrubému plechu odolá aj silným záberom sumca. Vychytávkou je pružinový mechanizmus na jednoduché vyberanie prúta a mohutné madlo pre jednoduché zapichávanie do zeme. Robustnejší zo stojanov je Stojan Extreme. Pri tomto stojane sme použili ešte hrubší plech a navyše sme spodnú časť rozšírili pre ešte vyššiu stabilitu. Aj tento model sme opatrili pružinovým mechanizmom pre jednoduché vyberanie prúta a objímkou so spodným dorazom. Sériu tričiek pod názvom UV Armor sme rozšírili aj o nový prívlačový model s našim originálnym logom šťuky. Nové logo šťuky môžete nájsť aj na našej novej prívlačovej šiltovke. Do tohto videa sa nezmestili všetky novinky pre sezónu 2025. Ďalšie novinky, na ktorých pracujeme, vám budú predstavené v priebehu roka.